nečakáme, že to bude zadarmo a chvála Bohu, že to takto dopadlo, že sme my dali druhý gól. Tam, keby bolo to 50/50, jak na húpačke, takže chvála Bohu, že padlo tam nám niečo. Ako si spokojný s výkonom? Tak vyhralo sa, to je dôležité, ale chyby tam boli. Bolo tam veľa nepamätných šancí, dneska naozaj ich bolo až moc možno. Tak obidva týmy majú dobrých brankárov, takže ja sa ani nečudujem. Pred tým zajtrajším zápasom, ako keby bolo 0-0 asi? Nič nebudeme meniť, stále to, čo hráme, stále to, čo si hovoríme, teraz zregenerovať, nachystať sa hlavne v hlavách a uvidíme, jak to dopadne zajtra. Ako si videl ten dnešný zápas, 1-0, dobre, potom ten vyrovnávajúci gól, tak trošku to vyrovnal. No, tak bolo to náročné, bolo dneska teplo, ale myslím si, že sme mali navrch celý zápas. Dokázali sme behať od začiatku do konca, čiže sme radi, že sme to zvládli. Čo podľa teba rozhodlo? Bolo také tá väčšie chtenie? No, tak jasné, my sme sa pripravili na to, že doma musíme vyhrať a stále ich napadať, stále ich do nich s nimi behať a boli sme úspešní. Ten gól na 2-1 prišiel v pravý čas. Dá sa tak povedať, veľmi nám to pomohlo a potom už sme len išli ďalej. Po závere bolo vidno jasne prvý, že už nevládzu, môžu byť taký dobre pred tým zajtrajškom, môžu ukázať behať znova a uvidí sa. Zajtra to bude tiež veľmi náročné, tiež musíme s nimi behať od začiatku a posnažíme sa získať ten posledný bodík. Čo zajtra rozhodne podľa teba, čo bude ten lebo? Môžeme super príde, môžeme skončiť sezóna. Tak musíme si to dať aj v hlavách do poriadku, aby sme robili to, čo máme a ako som povedal, stále nech nám nohy pracujú a myslím, že to bude dobre. Ty sám sa cítiš možno na tej ploche lepšie, preto prišiel si vlastne až teraz na semifinále. No jasné, tak už nejaký tréning mám za sebou a už dá sa povedať, že som sa do toho ako tak dostal.